Z majstrovstiev Európy sa vrátili naši cyklotrialoví reprezentanti, tentoraz však nedosiahli také úspechy, na aké sme u nich zvyknutí. Bez pódiového umiestnenia absolvovali slovenskí cyklotrialoví reprezentanti majstrovstva Európy v holandskom Zoetermeeri. V kategórii Elite 20 sa Peter Muziga ani Jan Kočiš neprebojovali zo semifinálovej eliminácie do finále. Postupovalo iba prvých 10 jazdcov, z ktorých si najlepšie počínal Benito Ros zo Španielska. Poradie na ďalších miestach zostalo konečné. Muzigovi tak patrila 13. a Kočišovi 15. priečka. Medzi ženami obsadila Tatiana Janičková konečné 6. miesto a v kategórii Junior 20 skončil Tomáš Kalus na 16. mieste. Trate boli ťažké, ale tak dali sa zvládnuť, ale ja som narobil moc chýb, tak moc mi to nešlo. Ale za to, že som bol prvý raz na UCI, tak som sa prekvapil, aké to bolo ťažké. Každopádne, aký druh terénu tam bol k videniu? Tak každého čosi, kamene, dreva, také betóny. Ty si bol ako spokojný so svojím výkonom, dalo sa lepšie, alebo to bol tvoj maximum? Tak dalo sa lepšie, som narobil dosť chýb. Myslíš, že na budúce dá sa z tých chýb poučiť? Alebo jednoducho ten terén bol až taký ťažký, že sa nedal ísť lepšie? Tak dosť som sa poučil z tých chýb, dalo sa ísť lepšie o moc. Príprava nebola naplno, tých obmedzení bolo viacej, či už to boli zranenia, choroby, takže táto príprava je taká poslabšia, by som povedal. Čo trať v Holandsku, aká bola? Čo všetko ste museli tam vyskúšať? Tak trať v Holandsku bola veľmi náročná. Vlastne jazdilo sa tam, bolo to hlavne o skokoch, bolo to vstavané v neskutočných výškach, takže ako trať bola hodne náročná. Ako sa tebe jazdilo? Ktoré vlastne si bol v kategórii? Ja som bol v kategórii tej najvyššej v elite, prakticky prvé 2 kola to ešte ušlo, bolo to veľmi dobré. To druhé kolo som trocha pokazil ako vlastnými chybami. Ale tretie kolo už z mojej stránky bolo pomerne slabé, pretože vlastne na prípravu som mal asi týždeň a pol, kde som mal problémy s ramenom, takže mesiac som stál a nebol som na bicykli, takže kondične som to tretie kolo nezvládol. Konkurencia? Tak konkurencia na týchto pretekoch býva tradične dosť silná, ide sa tam celá svetová špička, prakticky Španieli, Francúzi, všetko na tú Európu ide, takže konkurencia bola hodne silná. Ty si už v Holandsku jazdil, alebo ak nie, tak teda ako na teba zapôsobilo? V Holandsku som, priznám sa, ešte nebol, bol som tam prvýkrát na súťaži a na môj vkus tam bolo trocha chladno, ale ináč dobre bolo. Aj súťaž bola pripravená perfektne, takže v pohode. Krátko možno za celý klub, aké sú najbližšie plány na najbližšie týždne? Tak čo sa týka ešte prípravy, vlastne hlavný teraz program je Čína, na to sa všetci pripravujeme, ale v rámci prípravy ideme teraz absolvovať belgickú svetový pohár budúci týždeň, takže to sú také 2 najväčšie podujatia teraz. Všetky superky boli veľmi dobré, boli tam aj Španielky, obidve abantky a do poslednej chvíle som nevedela, koľka môžem byť. Každá mohla byť prvá, ale aj posledná. Ako sa tebe jazdilo? Počuli sme, že si mala pred tými pretekmi nejaké zdravotné problémy? No, ako sme prišli do Holandska, tak som dostala vysoké teploty, ale ráno pred pretekom mi trochu klesli, tak som sa rozhodla, že pôjdem pretekať. Mysleli sme si, že pôjdem len prvé kolo, ale keď sme videli, že mám reálnu šancu na medailu, tak som išla aj druhé a tretie, ale v treťom kole mi už došli síly a som skončila 6. Reálna šanca na medailu trvala koľko? To v každom kole, lebo som bola od druhého miesta o 4 body len a som bola 6, potom som bola v druhom kole 5, ale keď som nestihla čas, v treťom kole som dostala ešte body za čas, tak sa ma to posunulo až na 6. miesto. Mali sme 6 sekcií na 3 kola, bolo to umelé prekážky. Dosť to bolo ťažké, keď som si prešla trate pred pretekom, tak som sa dosť aj bála, že nič neprejdem, ale keď som už začala pretekať, tak to bolo ľahšie už. To 6. miesto, keď to tak zoberieš, sklamanie, alebo je to maximum, čo si mohla v súvislosti s tým zdravím dokázať? Aj sklamanie, ale som aj spokojná, že som bola 6, ale trochu ma to mrzí, že som bola chorá, lebo som mohla byť aj druhá.